15 rokov, čo prvýkrát som stretla človeka plného sily. Bol na tej schôdzi ako nový predseda rozhodný a milý. Postupne som poznávala jeho kvality a čnosti. Mal srdce, ktoré sa rozdávalo, aby svoju lásku preukazovalo. Chcel, aby jeho lásku pochopil a jemu ju odplatil. Jeho pôsobenie pre organizáciu bolo požehnaním. Každý člen sa stretol u neho s pochopením. Jeho činnosť korunovala zodpovednosť a šlachetnosť. Pričom rozdával klenoty ľudskosti a múdrosť. Inšpiráciu pre svoje básne vo svojom okolí hľadal. Pre potešenie svojich blízkych a nás všetkých štyri básnické zbierky zanechal. Vážená pani Haušková, milé dámy, páni. Stretávame sa pri prvom výročí úmrtia vzácneho človeka, milovaného manžela, starostlivého otca, láskavého detka, bývalého predsedu mestskej organizácie jednoty dôchodcov v Partizánskom, básnika, inžiniera Ivana Halušku. Stretávame sa preto, aby sme mu vzdali hold, úctu a poďakovanie za všetko dobré, čo v živote urobil. Srdečne medzi nami vítam osobu tú najpovolanejšiu. Manželku, súputničku životom, pani Hauškovú a vás všetkých. Ďakujem. Teraz poprosím pána učiteľa Horského o hudobnú skladbu. Nech sa vám príjemne.
nášho básnika si uctíme básňami z jeho básnických zbierok. Za svoj život ďakoval všemohúcemu Bohu. Vo svojej básni Život je krásny píše. Život je tým najkrajším darom, čo Boh do vínka nám dáva. Ale za život vďačí aj svojim rodičom. Uvedomoval si, že čím bol zásluhou práve jeho otca a matky. Lebo maliar zanechá po sebe obraz, spisovateľ knihu, básnik básnickú zbierku, otec a mama zanechá to najcennejšie, deti, pokračovateľov rodu, našu budúcnosť. Ruky sú nádherný pár údov človeka. Stvoriteľa nápad skvelý. Funkcia ich už dávno odveká. Mnohorakú činnosť konať velí. O, ruky matkine, dokonalá jemnosť, plná citu. Dlane, čo hladkali ma od zrodu, žehnajúce sa k Bohu s prosbou, povíjajúce i objímajúce nemluvňa, hotujúce jedlo i perúce odev, vedúce životom dieťa i chrániace ho. Najkrajšie v náručí s kyticou kvetov. O, ruky otcové, tvrdé od mozolnatej práce, tvoriace hodnoty pre obživu, stavajúce dom, by bolo kde žiť, ovládajúce tisíc druhou činností, pracujúce s presnosťou hodiny, chrániace deti pred zlobou sveta, žehnajúce sa pri krásnych chlebách, pre dobro vždy obetujúce seba. Mať z ťa života poslanie, lásky dar rozdávať. Len jedno poznanie človeku postačí, že lásky vyznanie mnohému naznačí. Často len slovíčko láskavo rieknuté je ako slniečko na nebi usmiate. Častokrát pohľadom láskavých očí spejeme k pokladom čarovných mocí. Vrelých pier dotykom na krásne líčko, vďačným je podnetom k nádherným sníčkom. Len tiché vzdychy veľakrát povedia, nie to tam pýchy, kde srdcia susedia. Len jedno vyzradím pred celým svetom, váhavým poradím, začnite kvetom. V kvetoch je ukrytá čarovná moc, darom sa naskýta povedať moc. Kvety, kto daruje, cťa prejav lásky, reč je, že miluje, zahládza vrásky. Thank you.
Podala do její rúk, abych vložila na hrob svojho milovaného manžela na znak úcty a vďaky od nás všetkých. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie výboru mestskej organizácie jednoty dôchodcov v Partizánskom. Ja vám ďakujem, buď ste pyšná na prežitý život mášho manžela. Ja už nemám čo k tomu dodať, bolo tu povedané všetko. Želám vám veľa zdravia. Ďakujem. Dobre spomínam. Ďakujem.